Možno na prvý pohľad by sa zdalo, že byť aj zároveň poslancom, že by to bolo možno aj prospešné, ale na druhej strane, keď si zoberiem, akú ohromnú kompetenciu má župan, koľko povinností je s tým spojené, ak si uvedomím aj toto, čo som si dal ako prioritu, že koľko je treba v podstate robiť ďalšej roboty mimo tých kompetencií, neviem si predstaviť, aby som teda mal pôsobiť ešte v Národnej rade Slovenskej republiky. Byť v Bratislave a zároveň byť županom, prakticky to sa nedá. V rámci určitých pravidiel dáme žiadosť, alebo podám žiadosť o ukončenie môjho mandátu v Národnej rade Slovenskej republiky.